E que se não dominha? É muito tão fainha. Ah, tá me fazendo fazer. Não. Não pode é. Fazer vai. Neviem, či o všetky chleby bude toto. Že s papajou. Uvidíme. O, už blade sú da kde. Bude prázdna. Hej. Už cecky sú vy toten. Vycucané. Sa to dlho neviem. No. Dávaj, hop. Bude maličké schované. Nechaj si jeden chlebík a ja mám taký dojem, že tam da, kde ich má. Hejšik, ja som si položila, neviem. Také malé kusky tam. To také malé, čo ja viem. Nie, nebudú. Teraz sú viac menej prežraté, vidím, že... Ale ten veľký stále vyjedol. Vyjedla. To je ona. Hej, to je ona. Pozri, brucho má zvesené a cicky bude mať vyťahané. A ty si tam už hľadol ten veľký, a to je. Nie, zobrala mu. Zobrala mu? Tam bude tak, kde. Ale ten je samček, lebo má tento. Bimbos. Pekne mľaskáš, len ty s tým sáčkom mi tu, to ten... No však dobre, že je tak chceš aj chleb, ale hovorím, že chcel som ju toto, jamkáco, tu moja zlata. Tak. Jaj, aké tu chutné, pozri, ja pri teba mám ešte, poď malý, poď môj malý. Nie, tebe toto nechutí. No to ty si.
Tu, pozri, pozri. Pozri. Ci si prosi? Nie, to jej tak pekne, krajšie jej to obchaj. No potom sa trápi zbytočne. Prepač. Prepač, že mi... Masi, ideme sa pozrieť na toto, na mladé, ideme pohľadať. Poďte, poďte svinky s nami. Ja už vidím dačo, mladé. A, nie, to je minuloročné. Minuloročné. Nevidím. Krásny vodopádik. Poď tu. Hore nemá kde, to je len tam končí obora. Čiže budú asi v tej budi. Je tam na začiatku? Maličkej. Poď maličkej. Poď maličkej. Dáme ti. Chceš? Ty, fešanda. Pozri, opustala pluto chlebíka a kôr zmizla. Ahoj. Ahoj.
No nechaj už tento ten. Pozor, bo ťas je. Prejedené.